Zdravím priatelia, poďte sa s nami pozrieť do obce Abraham, špeciálne ak máte radi staré budovy a ruiny, pretože v Abrahamskom parku sa nachádza kaštiel Abraham, teda respektíve čo z neho zostalo, taká menšia ruina. Čiže ja som parkoval hneď tuto pri takej rampe, ešte v dedine, odtiaľ je to približne 15 minút chôdze. A cestou uvidíte aj tento vyše 100 ročný dub, ktorý je vraj jedným z mála pôvodných stromov z tohto parku. Rovnako tam uvidíte tieto 3 gaštany a povesť hovorí, že vlastne gróf tam pochoval svojich 3 psov, ktorých mu zabili pytliaci a vlastne tak nejak na ich počesť každému z nich zasadili jeden z týchto gaštanov. No ale poďme si povedať niečo o minulosti. Toto som pre vás zhruba našiel. Rodina Esterházyovcov dala v Abrahamskom lužnom lese v roku 1883 postaviť polovnícky kaštiel, ktorý sa onedlho stal centrom povestných abrahamských polovačiek aj pre hosti z okolitých pánstiev. Ale keďže kapacita hosťovských izieb nepostačovala spoločenským aktivitám rodiny, bol v tesnej blízkosti v roku 1899 postavený nový secesný kaštiel. No a oba tieto objekty boli spojené presklenou chodbou, ktorá slúžila ako zimná záhrada a vraj obsahovala rôzne exotické rastliny a palmy. Grof bol tiež veľkým cestovateľom, čo sa odrazilo na rozmiestnení rôznych salónov v kaštieli, v ktorých boli umiestnené rôzne predmety ako obrazy, čínsky porcelán, trofeje, zbrane a drahocennosti, hlavne z jeho ciest po Egypte. Na súčasťou kaštieľa bol aj ateliér a vzácna knižnica. Celý lužný les, v ktorom kaštiele boli, postupne pretvorili na anglický park s rozáriom, rybníkom a bazénom vybudovaným po roku 1907. Ten inak tiež vo videu uvidíte. No a hlavný budovateľ a majiteľ oboch miestnych kaštielov, gróf Karol Esterházy, zomrel v roku 1919, krátko pred jeho smrťou rodina prišla o finančnú podporu od príbuzných z Anglicka a prepadla do obrovských dlhov. No a potom veritelia a exekútori postupne vysťahovali nábytok a cenné zariadenie izieb. Majitelia kaštieľa sa údajne mnohokrát zadlžovali aj u obyvateľov okolitých obcí a pozemky a nehnuteľnosti teda tiež prepadli dlhom, kvôli čomu zvyšní rodinní príslušníci museli z Abrahamu definitívne odísť. No a krátko po skončení druhej svetovej vojny v roku 1945 údajne kaštiel rozkradli a čiastočne zničili obyvatelia okolitých obcí. Polovnícky kaštiel sa využíval od začiatku 50. rokov ako politická škola a krátko na to bola v polovici 50. rokov v kaštieli zriadená detská liečebňa pľúcnej tuberkulózy. No a na konci 60. a na začiatku 70. rokov sa zameranie ústavu transformovalo na detskú neurologickú liečebňu. No a v záverečnej fáze svojej existencie areál fungoval ako špecializovaná ozdravovňa pre deti trpiace metabolickými poruchami a obezitou. Vraj okolo roku 1993 tu sa tie informácie trošku rozchádzajú, ale niekedy okolo tohto roku mal v kaštieli vypuknúť požiar, ktorý budovu čiastočne zničil a prevádzka ozdravovne fungovala v obmedzenom režime až do roku 1996. No a niekedy po tomto roku nemocnica objekt opustila a nechala ho bez dozoru a tým pádom budova následne prepadla vandalizmu, rozkrádaniu a v podstate zostala na pospas prírode, ktorá ju pohltila do dnešnej podoby a v súčasnosti je objekt takýto schátraný a je z neho už len ruina. No a ešte som sa dočítal, že vlastnícke vzťahy okolo pamiatky sprevádzala komplikovaná minulosť, že pôvodný správca detská fakultná nemocnica s poliklinikou v Bratislave v roku 2004 predala areál súkromnej firme. Nemocnica však nemala oprávnenie predať chránený park, ktorý k pamiatke patril, no a do prípadu
vstúpila krajská prokuratúra. Výsledkom súdnych sporov bolo vyhlásenie kúpnej zmluvy za neplatnú. Celý majetok sa tak v roku 2008 vrátil späť do vlastníctva štátu. A napriek tomu, že sa obec Abraham opätovne snažila získať areál do svojho vlastníctva, predpokladám, že za účelom objekt nejako zachrániť a zda využívať na verejné účely, tak sa jej to zatiaľ nepodarilo. No a k dátumu zverejnenia tohto videa by malo byť správcom ministerstvo zdravotníctva. Nechcem znieť príliš skepticky, ale obávam sa, že v jeho správe sa nejakého obnovenia tohto areálu v blízkej budúcnosti nemusíme báť. Čoho sa my môžeme obávať je skôr ten samotný pohyb v tom interiéri, keďže videli ste, aké to tam je zdevastované, je tam tak pár dosiek, čo tam visí len tak na vlásku a tie stropy podľa mňa tým už tiež veľa nechýba. Takže to je odo mňa, priatelia, všetko, ešte pár záberov s dronom a ďakujem vám pekne, keď ste to videjko sledovali, keď vás to zaujalo a vidíme sa v ďalšom. Ahojte.